Čaute a vítajte pri dnešnej hororovej poviedke. Dnes si vypočujem poviedku od môjho obľúbeného autora Howarda Phillipsa Lovecrafta. Poviedka s názvom Slávnosť. Sám som zvedavý, ako to bude znieť v slovenskej verzii a v mojom podaní. Tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Poďme na to. Bol som ďaleko od domova, očarený východným morom. V súmraku som počul, ako búš do skal a vedel som, že sa rozprestiera hneď za pahorkom, na ktorom sa pokrivené vrby rysujú proti čistému nebu s prvými hviezdami. A pretože ma moji predkovia volali do starého mesta, ležiaceho nedaleko, ponáhľal som sa nevysokou vrstvou čerstvého snehu po ceste, ktorá osamelo stúpala k stromom, medzi ktorými preboskol Aldebarán. Ponáhľal som sa k starobmilému mestu, ktoré som nikdy nevidel, ale o ktorom sa mi často zdalo. Bol čas vianočný, ktorý ľudia spájajú s Kristom, hoci v hĺbke duše vedia, že je to sviatok starší ako Betlehem a Babylon, starší ako Memphis a ľudstvo. Bol čas vianočný a ja som konečne dorazil do starobilého mesta, kde kedysi žili moji predkovia a slávili sviatok za starých čias, keď to bolo zakázané. Tu prikazovali svojim synom oslavovať sviatok každých 100 rokov, na pamäť prastarých tajomstiev, ktoré nesmú byť zabudnuté. Moji ľudia boli prastarý národ. Boli starí už vtedy, pred 3 storočiami, keď bola táto krajina osídlená. Bol to cudzí, tmavý ľud, ktorý prišiel z južných záhrad, úplne voniajúcich orchideami a hovoril iným jazykom, kým sa nenaučil jazyku modrookých rybárov. A teraz boli rozptýlení a spájali ich iba tajomné rituály, ktorým nikto živý nemohol rozumieť. Bol som jediný, kto sa túto noc vrátil do starého rybárskeho mestečka, ako kázala legenda. Pretože len chudobní a osamelí nezabúdajú. Potom som z vrcholku kopca uvidel Kingsport, rozkladajúci sa podo mňou v mrazivom súmraku. Zasnežený Kingsport so starobylými korovičkami a zvonicami, s hrebeňmi striech a striežkami komínov, nábrežiami a mostíkmi, vrbami a cintorínmi. Na kopci sa do závratnej výšky týčil chrám, dotknutý časom. Pludisko koloniálnych domov, nepravidelne rozhádzaných ako detské kocky. Starobilosť sa vznášala na šedých krídlach súmraku, nad zimou zbelenými lomenicami a mansardovými strechami. Okna s malými tabuľkami žiarili v chladnom súmraku ako Orion a staré, prastaré hviezdy. Na rozpadavajúce sa nábrežie dorážalo more, tajomné večné more, po ktorom kedysi dávno priplávali ľudia. Vedľa najvyššieho bodu cesty sa týčil o niečo vyšší pahorok, pustý a veterný, a ja som poznal, že je na ňom cintorín. Čierne náhrobné kamene desivo vyčnievali zo snehu, ako rozkladajúce sa nechty nejakého obra. Cesta, na ktorej neboli žiadne stopy, bola úplne opustená a chvíľkami sa mi zdalo, že počujem vzdialené desivé škrípanie, ako by sa rameno šibenice pohybovalo vo vetre. 4 moji príbuzní boli obesení za čarodejníctvo v roku 1692, ale nevedel som presne kde. Ako sa cesta vinula dole smerom k moru, očakával som, že počujem veselé zvuky vidieckého večera. Ale nepočul som nič. Potom som si uvedomil, aká je doba. A pomyslel som si, že títo starí puritáni majú úplne iné vianočné zvyky a ticho sa modlia pri svojich krboch. Pretože som nič nepočul a ani nestretol žiadneho pútnika, pustil som sa okolo tichých, svetlých chalúb a kamenných múrov dole, kde vyvesné štíty starodávnych obchodíkov a námorníckých krčiem škrípali v slanom vetre. Videl som mapu mesta a vedel som, kde hľadať obydlia mojich príbuzných. Povedali mi, že ma poznajú a že budem vítaným hosťom, pretože na vidieku sa udržujú tradície dlho. Ponáhľal som sa teda zadnou uličkou ku kruhovému dvoru a potom čerstvým snehom po jedinom dláždenom chodníku v meste, až k miestu, kde za tržnicou začína zelená ulica. Staré mapy boli správne, ak nemal som žiadne ťažkosti.
Lenže Varkame mi zrejme nepovedali pravdu, keď tvrdili, že sa mi jazdí trolejbus, pretože som nevidel žiadne drôty. Stopy kolies by rovnako zakryl sneh. Bol som rád, že som išiel pešo, pretože biela dedina vyzerala z vrchu kopca veľmi krásne. A už teraz som sa nemohol dočkať, až zaklopem na dvere svojich príbuzných. Na dvere 7. domu vľavo v zelenej ulici, ktorý má starobilú strechu a prečnievajúce poschodie a bol postavený pred rokom 1650. V dome sa svietilo a podľa okien s malými kosoštvorcovými tabuľkami bolo zrejmé, že sa v ňom od doby jeho vzniku veľa nezmenilo. Horná časť vyčnievala do úzkej travnatej uličky a takmer sa dotýkala návrodivného domu, takže som bol skoro ako v tuneli. Nízke kamenné priedomie bolo čisto zametené. Nebol tu žiadny chodník, ale mnoho domov malo vysoké dvere, ku ktorým sa vystupovalo po dvojitom schodisku so železným zábradlím. Bolo to zvláštne miesto a pretože som v ňom Anglicku ešte nebol, nikdy som nič podobného nevidel. Hoci sa mi to páčilo, cítil by som sa lepšie, keby boli snehu stopy, keby boli na uliciach ľudia a aspoň niektoré okná boli bez záclon. Pri zvukoch starého železného klopadla som sa začal trochu báť. Strach bol vzbudený možno môjim podivným dedičstvom, alebo pochmurným večerom, či snáď zvláštnym tichom starého mesta s prazvláštnymi zvykmi. A keď bolo moje klepanie vypočuté, roztriasol som sa ešte viac, pretože som nepočul žiadne kroky predtým, než sa dvere so škrípotom otvorili. Ale nebal som sa dlho, pretože muž v župane a papučiach mal miernu tvár, ktorá ma upokojila. Naznačil, že je hluchonemý a napísal mi zvláštne a starobilé privítanie rydlom na voskovú tabuľku, ktorú si priniesol so sebou. Zaviedol ma do nízkej izbičky s mohutnými stropnými trámmi, osvetlenými sviečkami a zriedeným, tmavým, prísnym a už zácnym nábytkom zo 17. storočia. Minulosť tu bola skutočne živá a nič tu nechýbalo. Bol tu starodávny krb a kolovrat, pri ktorom sedela chrbtom ku mne stará zrbená žena vo voľných šatách a čepci a mlčky priadla bez ohľadu na to, že bol sviatočný čas. V miestnosti bolo vlhko a čudoval som sa, že tu nebola žiadny oheň. Po ľavej strane, obrátená k zastretým oknám, stála lavica s vysokým operadlom a mal som pocit, že na nej niekto sedí, aj keď som si tým nebol istý. Vôbec sa mi to nepáčilo a pocítil som opäť strach. Ten ešte vzrástol, keď som zistil, že čím viac sa pozerám do miernej tváre starého muža, ktorá ma predtým tak upokojila, tým viac ma aj miernosť desí. Oči sa mu vôbec nehýbali a koža bola ako z vosku. Nakoniec som si bol istý, že to vôbec nie je tvár, ale diabolská maska. Avšak ochabnuté ruky akoby v rukaviciach písali mierumilovne na tabuľku a oznamovali mi, že musím ešte chvíľku počkať, kým ma odvedú na miesto slávnosti. Starec potom ukázal na stoličku, stôl a hromadu kníh a opustil miestnosť. Keď som si sadol na čítanie, videl som, že knihy sú zaprášené a plesnivé a že sú medzi nimi bláznivé zázraky vedy starého Moristra, hrozný Stoicismus Triumphatus Josefa Glanvilla, vytlačený v roku 1681, otrasná Demonolatria Remigiova, ktorá vyšla v roku 1595, a zo všetkých najhorší priam neopísateľný Necronomicon šialeného Araba Abdullah al-Hazreda v zakázanom latinskom preklade Olav Sevormia. Tuto knihu som nikdy nevidel, ale počul som o nej šepkať strašné veci. Nikto nehovoril, ale počul som, ako vonku vrzgajú vo vetre domové znamenia a ako hrčí kolovrat, na ktorom stále priadla stará čelena v čepci. Miestnosť, knihy a ľudia na mňa pôsobili chorobným dojmom a znepokojovali ma. Ale dávna tradícia mojich predkov mi prikazovala dostaviť sa na túto podivnú slávnosť. A tak som si predsa vzal, že sa pripravím na tie najpodivnejšie veci. Skúsil som čítať a za chvíľku som bol dokonale zaujatý niečím, čo som našiel v tom zlorečenom nekromlikone. Bola to myšlienka a príbeh hnusiaci sa zdravému rozumu a vedomiu. Náhle ma znepokojila predstava, že počujem zatváranie jedného z okien,
ku ktorým bola obrátená lavica, ako by ich predtým niekto pokradnú otvoril. Potom sa mi zdalo, že počujem hrčanie, ktoré však nespôsobil starením kolovrat. Nebolo príliš dobre počuť, pretože starina priadla veľmi usilovne a tiež začali odbíjať starobilé hodiny. Potom som už nemal pocit, že na lavici niekto sedí. A čítal som s horlivosťou a zdesením, až do chvíle, keď sa vrátil starec obutý a odetý do splývaného staromodného rúcha a sadol si na onú nešťastnú lavicu, takže som ho nevidel. Čakanie ma znervozňovalo a rúhové knihy, ktoré som mal v rukách, robili všetko ešte horšie. Keď odbila 11, starec vstal, prešiel k masívnemu vyrezanému bielizníku, ktorý stal v rohu, a vybral dva plášte s kapucňami. Jeden si obliekol a do druhého zahalil starému, ktoré zanechala svojho jednotvárneho predenia. Potom zamieril k vonkajším dverám. Starena pokrivkávala a starec zdvihol knihu, ktorú som práve čítal. Pokynul mi a prehodil si kapusňu cez nehybnú tvár. Vyšli sme do bezmesačného a kľukatého blúdiska tohto neuveriteľne starobilého mesta. A ako sme šli, svetla v zastrčených oknách postupne zhasínali. A Sirius pozrel nadal v kutnách a plášťoch, ktorý mlčky prúdil zo všetkých dverí a vytváral podivuhodné sprievody, ktoré kráčali. Domové štíty a staré lomenice, doskové strechy a okienka vyplnené malými tabuľkami razili si cestu strmými uličkami so schátranými domami, nakláňajúcimi sa k sebe. Prebiehali cez otvorené dvory a cintoriny, na ktorých rozhojdané lucerny vytvárali opité súhvezdie. Uprostred tichého zástupu som nasledoval svojich bezhlasných sprievodcov. Vrážali do mňa neskutočne mäkké lakte a tiesnili sa na mňa podivné mesité hrudníky a bruchá, ale nevidel som žiadnu tvár a nepočul ani slova. Hore, stále hore vystupovali tie tajomné davy a videl som, že všetci putníci meria do akéhosi odniska na vrchol kopca, kde sa zbiehajú všetky tie bláznivé uličky a kde sa týči veľký biely chrám. Už som ho videl vtedy z najvyššieho bodu cesty, keď som pozrel na Kingsport za súmraku. A zamrazilo ma, pretože Aldebarán akoby na okami utkvel na jeho prízračnej veži. Okolo kostola bol voľný priestor, čiastočne cintorín so zahmlenými slupmi, čiastočne na poli vydlažnené námestíčko, z ktorého vietor takmer úplne vymietol sneh a ktoré bol ohraničené nezdravými starými domami so špicatými strechami a previsnutými lomenicami. Večné svetlá tancovali nad hrobkami a odkrývali príšerné výhľady, ale na podiv nevrhali žiadne tiene. Za cintorínom, kde neboli žiadne domy, som videl cez vrchol kopca a pozoroval ligot hviezd nad prístavom. Ale samotné mesto tonulo v temnote. Len občas nejaké svietidlo strašidelné preblesko s platitými uličkami, ako sa snažilo dobehnúť dav, ktorý teraz bezlučne prúdil do chrámu. Čakal som, až dav zmizne v temnom dvernom otvore, aj so všetkými oneskorencami. Starec ma postrkoval dovnútra, ale ja som bol rozhodnutý zostať posledný. Keď som prekračoval prach temného chrámu, ešte som sa otočil, aby som videl, ako cintorínske svetla vrhajú neduživý jas na chodník na vrchole kopca. Ale pri tomto pohľade som sa zachvel. Hoci vietor tu nenechal veľa snehu, predsa ho trochu zostalo na chodníku pred dvermi. A pri tom otmom ohliadnutí sa mojim nepokojným očiam zdalo, že v ňom nie sú otlačky nôh, dokonca ani moje. Chrám bol skúpo osvetlený prinesenými lampášmi. Väčšina davu už zmizla. Ľudia prúdili uličkou medzi vysokými lavicami k padacím dverám, ktorých otvor príšerne zýval pred kazateľnicou a nehlučne sa do neho ponárali. Zišiel som močky po vyšliepaných schodoch do temnej, dusnej krypty. Krivolaký obrys tejto nočnej procesie sa mi zdal už tak dosť príšerný. A ako sa stráca v prastarej hrobke, zdal sa ešte strašnejší. Potom som pozoroval v podlahe hrobky otvor, v ktorom dav zmizol. A za okami sme všetci zostupovali pod úlým schodiskom z hrubu opracovaného kameňa. Točitým schodiskom, ktoré bolo úzke, vlhké a podivne páchlo a vinulo sa bez konca dole do útrop,
kopca okolo jednotvárnych vlhkých a drobiacich sa skál. Bol to mlčanlivý, desivý zostup a po nekonečne dlhom čase som pozoroval, že steny a schody sú prirodzené, vytesané do pevnej skaly. Najviac ma znepokojovalo, že to množstvo krokov nerobí žiadny hluk a ani nevyvoláva žiadnu ozvenu. Po nekonečnom zostupe som uvidel po stranách nejaké priechody alebo nory, ktoré viedli z neznámych temnú do tejto šachty nočných mystérií. Boli stále početnejšie a skrývala sa v nich akási bezmenná hrozba. Dusivý zápach zániku, ktorý z nich vychádzal, bol takmer neznesiteľný. Vedel som, že musíme prejsť horou a pod samotným Kingsportom a zachal som sa pri pomyslení, že mesto bolo tak dlho vystavené vrtochom podzemných síl a zla. Potom som uvidel sinavé záblesky slabého svetla a počul zradné šumenie podzemných vôd. Znova som sa zachvil, pretože nemám rád veci, ktoré sa prináša noc. A horko som ľutoval, že ma moji predkovia prizvali k tomuto prastarému rituálu. Ako sa schodiska i chodba rozširovali, začul som ďalší zvuk. Slabé, nariekavé a nie príliš vydarené tóny flauty. A zrazu sa predo mňou odkýl neohraničený výhľad na tajomný svet. Rozľahlé pobrežie porastené hubami, osvetlené stĺbom neduživého nazelenalého plameňa a omývané priepasti desu. Neodlne sa vlievajúce do najčiernejšieho zálivu večného oceánu. Na pokraji síl a takmer bez dychu som sa pozrel na tú bezbožnú podsvetnú ríšu obrovských muchov, trávok, neduživého ohňa a slizkej vody. A spozoroval som, že zabalené zástupy vytvárajú polkruh okolo plápolejúceho stĺpu. Bol to vianočný rituál, starší ako ľudstvo, ktoré určite prežije. Pradávny rituál slnovratu a prísľubu jary pod snehovým príkrovom. Rituál ohňa a zelene, svetla a hudby. V tejto podsvetnej jaskyni sa odohrával práve tento obrad. Kláňali sa bodému stĺpu a hádzali do vody hrsti slizkých rastlín, ktoré zeleno svetilkovali v slabom svetle. Videl som to a videl som aj niečo bez tvare, čo sa krčilo čo najďalej od svetla a ohavne pískalo na flautu. Počúval som pískanie a zdalo sa mi, že počujem hemženie nespočetných krys pra pôvodných temnotách, kam som nedohliadol. Ale najviac ma desil ten plápojavúci stĺp. Triskal v porivoch z hlbín, mohutný a nepochopiteľný. Nevrhal žiadne tiene, ako to robí obyčajný oheň. A pokrýval okolitý kameň škaredou jedovatou medenkou. Avšak aj to vrenie a plnutie nedávalo pocit tepla, ale vanulo od neho len lepkavý dých smrti a záhuby. Muž, ktorý ma priviedol, zaujal teraz miesto priamo vedľa zlovesného plameňa a vykonával upeté obredné pohyby smerom polkruhu, pred ktorým stál. V určitých okamihoch obradu dal klesla k zemi na prejav úcty, najmä keď starec trímal nad hlavou on odporný nekronomikon, ktorý vzal so sebou. Podielal som sa taktiež na tom uctievaní, pretože som bol predvolaný na túto slávnosť s písmi svojich predkov. Potom dal starec znamenie neviditeľnému flautistovi v temnote a ten zmenil slabé kvílenie na veľmi hlasné a v inej tónine. Táto náhla zmena zapôsobila strašne neskutočne a nečakane. V chôze som klesol k zemi poraštený lišajníkom, zasehnutý desom nie z toho či iného sveta, ale zo šialených medzihviezdnych priestorov. Z nepredstaviteľnej temnoty, za chorobným svetlom chladného plameňa, z míľ pekla, ktorým sa vynula tá olejnaná rieka zlovesne, nepočuteľne a nezadržateľne, prikolísala sa rytmicky záplava ochočených, vycvičených, okrídlených tvorov, aké žiadne normálne ľudské oko nie je schopné zachytiť a žiadny normálny mozog zapamätať. Neboli to havrany, ani krtkovia, ani mravce, ani krvsajúce netopiere, ani rozložené ľudské bytosti. Bolo to niečo, čo nemôžem a ani nesmiem pomenovať. Tvory pokrivkávali napoli na nohách s plávajúcimi blanami a napoli na svojich blanitých krídlach, keď dorazili k slávnostnému polkruhu. Postavy v plášťoch sa ich chytili
nasadli na ne a odchádzali jedna za druhou po ich osvetlenej rieke do iskrytých vodopádov. Starena odišla s davom a starec zostal len preto, že som odmietol posluchnúť jeho pokyn nasadnúť na zviera a odísť ako ostatní. Postavil som sa na neisté nohy a uvidel, že bez tvary flautista sa odvalil z dohľadu, ale dve zvieratá trpezlivo čakajú na nás. Ustupoval som dozadu a starec vytiahol svoju tabuľku a rydlo a napísal, že je skutočným vyslancom mojich predkov, ktorý začal vykonávať obrad na tomto starobilom mieste, že môj príchod sem bol naredený a že najtajomnejšie obrady ešte len prídu. Napísal to svojou stareckou rukou a keď som váhal, vybral zo svojho rúcha pečetný prsteň a hodinky, oboje s našim rodinným erbom na dôkaz pravdivosti toho, čo mi oznámil. Bol to ale diabolský dôkaz, pretože viem zo starých dokumentov, že hodinky boli pochované s mojim pradedom v roku 1698. Potom starec odhodil kapucňu a v jeho tvári som objavil rodovú podobu, ale zároveň som sa zachvel, pretože som si bol istý, že tá tvár je iba diabolská maska z vosku. Zvieratá teraz nepokojne uškubávali lišajník a všimol som si, že aj starec je nepokojný. Keď sa jedno zviera začalo kolísavo vzdialovať, rýchlo sa otočil, aby ho zadržal a týmto náhlym pohybom mu sklzla maska z toho, čo mala byť jeho hlava. Netvor stal medzi mnou a kamenným schodiskom, ktorým sme prišli. Preto som sa vrhol do olenajtej podzemnej rieky, ktorá hučela v morských jaskyniach. Vrhol som sa do tej zahnívajúcej tekutiny obsahujúcej hrôzy zemského vnútra. Skôr ako moje šialené výkriky prilákali davy, ktoré sa určite skrývajú v týchto páchnúcich priestoroch. V nemocnici mi povedali, že ma našli na úsvite v prístave na poli zamrznutého. Držal som sa krčovito plávajúceho rahna, ktoré mi zoslala náhoda. Povedali mi, že som predošlej noci zišiel z horskej cesty a zrútil sa z útesov pri Orange Point. To aspoň vyčítali zo stôl v snehu. Nič som na to nepovedal, ale všetko bolo zle. Nič nesúhlasilo. Široké okna s výhľadom na more striech, z ktorých bola sotva pätina starobilých. A hluk trolejbusov a aut na ulici dole. Trvali na tom, že je to Kingsport a ja som to nemohol poprieť. Keď som sa dozvedel, že nemocnica stojí vedľa starého cintorína na ústrednom pahorku, div som neprišiel o rozum a tak ma poslali do nemocnice panny Márie v Arkame, kde sa o mňa mohli lepšie postarať. Páčilo sa mi tam, pretože tajomnejší doktori mali rozhľad a vďaka ich príhovoru mi dokonca v knižnici Miskatonickej univerzity požičali starostlivo opatrený výtlačok Alhazredovho odporného nekronomikomu. Hovorili niečo o psychóze a boli presvedčení, že tú hroznú posadnutosť musím zo seba dostať. A tak som čítal tú príšernú kapitolu a triasol som sa dvojnásobne, pretože pre mňa nebola nová. Už som ju raz videl. Nech si odtlačky snehu hovoria, čo chcú. A kde som ju videl, na to bolo najlepšie zabudnúť. Vodne nebolo nikoho, to by mi to pripomenul. Ale moje sny boli naplnené desom, ktorý sa neodvážujem vyjadriť slovami. Trúfam si citovať iba jeden odsek, preložený zo škaredej vulgárnej latinčiny. Najlepšie jaskyne, písal šelený Arab, nie je možné ľudskému oku preskúmať. Ich divy sú podivné a hrozné. Prekliatá je pôvoda, kde mŕtve myšlienky ožívajú a podivne sa stelesňujú, a diabolská je myseľ, ktorá sa v žiadnej lepke nezdržiava. Múdro hovoril Ibn Sachabao, že šťastná je hrobka, v ktorej žiadny čarodejník neleží, a šťastné je v noci mesto, ktorého čarodejníci sa v popol obrátili. Stará povesť hovorí, že duša zapredanca diabolového sa neponáhľa zo svojej posmrtnej schránky, ale krmi červa, ktorý v nej hlodá, až zo skazenosti vzíde odporný život a hlúpi pozemskí hrobníci ju sužujú a strašne zvyšujú jej muky. Kopú veľké jamy tam, kde postačovali zemské trhliny a kráčať sa učí to, čo by sa malo len plaziť.